Máme predstavu, že naše telo, mysel a svet tam vonku existujú aj mimo našu skúsenosť. Domnievame sa, že existujú, aj keď ich nezažívame. Avšak takéto telo, mysel a svet sme nikdy nezažili. Nikdy to nebola naša skúsenosť, pretože naša skúsenosť so svetom je vždy len naše videnie, počúvanie, čuchanie, hmatanie a samotná skúsenosť tohto sveta bude vždy len v našom vnútri. Takže existencia sveta tam vonku je skôr viera ako naša skúsenosť.